ďalej ešte tam sú nejaké technické veci, ktoré musia vyriešiť naši ekonomovia. Čiže prosím, čo sa na výsku pravníka k tomu, čo sme robili, či niečo tam nejaký problém, alebo nie je problém? Prišli sme na názor, že či je možné upraviť obvezov k hodnosti, tak ustavili sme názor, že znižiť nie je možné a zvýšiť so súhlasom kontrolóra vie pripustiť. Takže tým pádom môžeme hlasovať. A pán kontrolór dá svoj súhlas tým, že vlastne podpíše dodatok stacionárnych zmluv. Dobre. Čiže tým pádom my si môžeme ukončiť diskusiu a nechám hlasovať. Kto súhlasí teda s tým, aby sa zvýšil úväzok hlavného kontrolóra? Pokiaľ ne, prosím, ešte niekto má niečo do diskusie? Tá cena a lokalita je
Takže poďme na uznesenia. Dnes si zastupiteľstvo Veľkú Pšariši schválilo odkúpenie pozemku v Kásu, Veľký Pšariš, Vedené Veľkou KMC, 9.1, obci sa dovolíme 9.2, zastávaná plocha na dvoje v výmere 491 m2, od spoločnosti pivovary Topar AS, pivovarské direktory Pšariši, čo 31.6.8.4.7.9, za kúpnu cenu 60 000 eur, stanovenú znaleckým posudkom 10.16. dňa 23.6.16 vyhotoveným inžinierom Štenkom pre majetko právne usporiadanie pozemkov pre občianskú vybavenosť v lokalite pri ČOV. Ďakujem. Také pripomienky, pokiaľ nenechám hlasovať, to súhlasím, dvihne ruku. Ďakujem všetkými hlasmi. Bod 9.2, právo meriť na tých pozemkov, prosím. Súčasný nájomca Žepčíne z Veľký Pšariš SKSRO požiadal mesto o zmenu nájomnej zmluvy, ktorú on zaprvnil od roku 2012, nakoľko prehovoril okraje pozemkov pre NDS a následne zápis na strane nehnuteľnosti a došlo vlastne k zmene nájomnej výmery, ktoré súčasne využívajú parcely od okraje výmere 9,62 hektára s ročným nájmom o výške 40 eur za 1 hektár. Na základe týchto skutočností žiadajú úplne nového dodatku, v ktorom by sa ozakradoval skutočný stav užívaných parciel. Toto je došlo by k zníženiu nájomnej pôdy. Nová výmera je 54 978 m2, ročný nájom by predstavoval sumu 219,92 €. Prílohou tejto dohodovej správy a vlastne aj návrh na uznesenie je prehľad pozemkov pre nájomných nehnuteľností. Ďakujem. Zadám správu. Ok, ale tak prosím, stanovisko. Pána komisia, alebo finančná rada. Myslím, že pán kolega. Robili ste stanovisko, k tomu prosím vás, finančná komisia?
neviem, či máte záujem si prejsť nejak teraz postupne asi to povedať, alebo nejak niečo, čo by to vám malo preskočiť, ale ja poviem už také dôležité dvoje veci, alebo to, čo ešte teda dokončí, je to, že v článku paragrafe 15, pardon, odseku 1 je, že veľmi dvoje mesta, že sa nachádzajú právne mesta na ulici. Je tam podkované z jedného dôvodu, a to, že my vieme, že súčasnosti mesto má záujem vybudovať veľmi dvor na tejto lokalite, na to Pripošnú, na tej ulici to by to bývalý areál štátny majetko, a to, v súčasnosti je veľmi dvor, ešte funguje v ulici Milana Sysláva Štefánika. VSNK je posadne potrebné doplniť to, kde sa ten veľmi dvor nachádza, alebo kde sa bude veľmi blízko v úsmosti nachádzať. Myslím si, že prebehu asi mesiaca, neviem, či dojde zmene, dokiaľ bude vlastne to možné to VSNK účinné, tak navrhujem doplniť ešte súčasný stav a v prípade potreby, ak dojde prvého roka zmene, tak sa vlastne zmení. Dobre, napríklad aj to dajme, doplníme na jedno. Ulicu súčasnú teda. Kde je Milná Sláva Štefánika, mám čo, 973, či? Tam je pohľadu. No, stačí Milná Sláva, tam my zveľmi to nemáme, ale na ulici Milná Sláva Štefánika. Dobre. To je na paragraf 15. Paragraf 15 od Cikina, hneď. Tam sú blokované. Štvrté časť. Nejako máš na návrhu toho tam, druhý zvukáč. Dobre, prosím, otváram rozpravu k tomuto bodu. Možno to do diskusie k tomu chcem vydať. Máme tu napríklad jedno oleje cuky, ale nemáme tam také, že takovky, alebo takýto odpad, ktorý je vlastne... Takovky napríklad, to viem, že škové odali. Ale nemáte, neseparuje sa to samostatne, nezberá sa to. Kovej obaly máme problém, keď zase pán Čurý povedal, že máme na to potrebné umiestnené na technických súpech z jedného dôvodu, a to je to, že aby sa predišlo tých vykrádaní. Dá sa to parovať, ale vykrádov je na dvor. Máme tých aktívnych zberačov a týchto kovy veľmi ľahká. A sú teda kovky a hliník a nejaké. A potom ešte sú tie drapáky samozpadná, táto, ktorá tam vlastne je. Tie drapáky sa radia ku papierom. Čiže oni sú aj tu napísané, lebo sú... Ale nemáme to tak potom popísané v tých inštrukciách, ktoré sú tu. Čo je dôležité vec povedať, je to, že od 1.7. Náklady na zber separovaných zložiek preberajú tzv. Organizácia zodpovednosti výrobcov. Štát možno takú vec, že dohodu s firmám, ako je napríklad Natrupak, Genpak a podobne, aby oni zastrešovali zber separovaných zložiek, ale preniesol na nich aj zodpovednosť uhrady. A oni si tie poplatky vyberajú zase od tých výrobcov tých plastov. To znamená, že znižia sa nám teraz mesačné náklady na zber separovaného odpadu, ktoré budú platiť, u nás je to konkrétna firma Envipak. Ona bude mať zmluvu s Majerusom 50, čiže vlastne nezmení sa nič na charaktere alebo spôsobe alebo na množstve alebo periodicite vývozu, ale náklady za separovaný zber zostali zložené. Tých zložiek, ako je papier, plast, kov a sklo, vyznášajú firma Envipak. A čo sa týka tetrapaku, platí aj Envipak, či tetrapaku je vlastne papier. A preto som to povedal, pretože ich povinnosť zákona je aj informačná povinnosť, teda majú nám zabezpečiť nejaké materiály propagačné, majú aj zlepšiť označenie, majú robiť na školách nejaké veci a týdne, ale okrem toho, že nám postupili. Prakticky to bude pre občanov, to znamená, že tie trapaky majú stále hazať, že to papiera, ale opiera, oni si to robia sa. Ale ako neexistujú, ako jedna na doba na zber. Dobre, ešte tam sa myslím, Peter, na tým. Taký sú paragraf 15, je tam fyzická osoba, ktorá je poplatníkom obce, môže splatiť modul za výrobný skáz, platí tam nejaká cenika, či sa teda tá cena zvýši, alebo aká ostáva? Tá vychádza z toho VSNK, ktoré máme, ona vtedy, z ktorého sa robuje výšku poplatku, a to je na úrovni teraz nejakých 20... Ale by sa tá cena zvýši, alebo či... Týmto nemeníme, vychádza, dali sa presne tú cenu, za ktorú od nás berie Marius PDS na splatku ražňa. Čiže ľudia nezaplatia ani 8 viac, ani menej, ale nemusia to nosiť. S tým
je trošku spojená povinnosť, keď si teda ten odbora mať váhu. Na čom sa to vyvá? Je to, to sa rieši. To je zase pri tých, rieši sa to cez ten projekt, ktorý máme podaný. S tým je spojené to, že ľudia musia mať tých, ktorí musia mať možnosť drobných sterniov, ale drobných sterniov nie je to, čo keď nejaká firma robí sterniov, tak je to pôvodca, je musieť fyzická osoba, čiže doma bežne svoje úpravy, drobné úpravy. Ani nie dokonca už keď staviate nový dom, alebo niečo, tu sú len drobné sterniov, ktorý prejde z drobnej údržby a úprav fyzické osoby. Keď sa prebúra niečo na niečo? Áno, to je ok. Vyniesiete to tu, odmačne to na základe toho zaplatíte. S tým, že nie sú povinné brať odcudzí. Teda keď niekto nie je fyzickou osobou s pobytom na mieste. Takisto ako to robia technické služby. Nie sú povinní. Nie sú povinní. Dobre, povedia, že nemusia. Ale môžu. No či môžu, to už je na nich, ale určitá kapacita. No, ja som si to strážil, že pokiaľ je... Je to na nich, ako to už je, pracujem to na nich. Svoje možnosti. No, práve že vlastne tá najväčšia povinnosť vznikla práve s tým promisérnym opadom, že bola prenesená povinnosť na mesta zo zbierania bolo zavedený množstvový zber. To znamená, že poplatok za promisérny opad nie je zahrnutý na osobu. To znamená, že nie každý bude platiť 11 eur, ale každý kolo príde, bude mať 3 tóny zaplatí 3x, neviem, 20 eur, myslím, že to je u nás to nie je 20 eur celá niečo. Dobre, ešte nemám otázky. A ešte je tu len... je tu tak môžete povedať to, že nezavádzame jediný zber pre kuchynský odpad, pretože tieto náklady by boli s biologicky rozložiteľným odpadom by nemôžno pokryť, ani keby sa o 50% zvýšil poplatok. Máme zákona možnosť, buď to zaviezieme, zaistíme, že budeme to odbrniť kuchynský odpad osobitne triedený, hovoríme. To nie, že zase ho dajú do zmesového, to je nebedne, ale buď to zaviedieme, ale znamená to osobitnú nádobu, znamená to pravidelne v dvojtyžňový trval hodný vývoz. A keďže je to preukazateľné, je to navýšli, tak nemusíme to zaviesť, alebo ešte je tam jedna alternatíva a dáva to do spadovňa. Ale keďže u nás je nejaká spadovňa a ani v blízkom okolí, je to sa nepekne. Olej osobitne. Olej osobitne. Šupky z banánov, šupky, čiže do toho posú. A my máme riešené v našich zariadeniach, majú tie, že nezapkali kúpiť na nich. No, ešte taká nemalá povinnosť je to, že vlastne biologicky rozložiteľný komunálny odpad záhrada parkov. V prípade individuálnej bytovej výstavby by mala každá domácnosť mať kompostér a zároveň skompostovanie. Tam zase prichádza zákona dvoje možnosti, buď že mesto zabezpečí, aby ľudia mali umožnené kompostovať, keď mesta robia to tak, že sa snažia získať peniaze na nákup komposterov alebo nakupujú za vlastné. A my máme cca, keď poviem, že 1200 možno rodinných domov, neviem, možno že 1200 rodinných domov pri náklade najlastnejší kompostér na úrovni možno 170 eur, je to riadna palka, ale má k tomu zabezpečiť mesto. A táto povinnosť musíme vyriešiť na našom plate v roku 2017 a dovtedy my ešte sa snažíme získať peniaze na to, aby sme to zabezpečili, respektíve vedeli preukázať, že ľudia aj napriek tomu, že my sme im nerozdali kompostovanie, kompostujú. A my nepoverili pozícia na tých mestských kompostérov. No, musíme zároveň kompostovať do seba, je to mňa. Ja som ešte možno tak drobné zahraničie bežné čiho na mňa zberie to robí bejí, neviem, či sa nedáva aj na to porozmýšľať. Ja tam vybejím, nejde kubický človek, si to kúpil na ten rozbore, to peje sa, to je to peľko, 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 to je to peľko,
vlastne sobrať, tam je isto tých 20 eur za tomu. Nie som potrebujú vyšších sumách, ale len do 60 eur, alebo môže sa zvyšiť. Zákon je tam rozmedzi, ale toto nerieši toto vec, ako tu vyskválené. V decembri ste schválovali tú sumu, priznám sa, že momentálne ju nemám. Dobre, ale... neviem, že môžeme sa tomu vrátiť, pek iné vzedenko, treba sa na to podívať, teraz si ideme týmto smem, lebo čas pokročil. Takže páni, keď nemáte ďalšie k vzedenku, nechám návrh uznesenia. Ešte, pardon, ešte je dôležitá vec, že na dobu, keď schválite toto väzienko, na dobudnutie účinnosti tohto všeobecného záväzného nariadenia sa ruší pôvodné všeobecné záväzné nariadenie číslo 4/2009 znení jeho novelizácii. Dobre. Je to priamo v tom takže, prosím, návrh uznesenia. Dneska zastupiteľ Slovenskom Žariši schválil VZN číslo 3/2016 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými starými odpadmi na kultúrne mesta a veľký Žariši. Ďakujem. Finančná komisia odporúča. Takže, nechám hlasovať o súhlasie, návrh uznesenia je dvihne ruku. Ďakujem, kto je proti? Držal sa? 1. Je 8-1. No a teraz už bola jedna vec, teda to odvezieme do osady a vyvesíme na každé dvere. To je dvere. Dobre, prosím ďalší bod. Takže vlastne druhý... Rozbieraj papier. Vlastne druhý bodom je návrh Všeobecného záväzného nariadenia číslo 4/2016 o určení výšky príspevkov na čiastočnú úhradu výdavkov v školách a školských zariadeniach v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Veľký Šariš. Zakonovacká škola Veľký Šariš požiadala mesto o schválenie poplatku pre výučbu dospelých od 1.7.2016 vo výške 8 eur na kolektívne vyučovanie a 10 eur na individuálne vyučovanie. Vzhľadom na skutočnosť, ako aj na odporúčanie pána kontrolóra, že od roku 2011 bolo prijatých 7 novelizácií od VZM-ku číslo 1/2011, predkladáme na schválenie konsolidované znenie. To znamená, že znenie, ktorom sú zapracované všetky prechádzajúce zmeny, aby sa zbytočne nerobili, nebolo 7 dodatkov ku nejakom VZM-ku, ale bolo jedno čitateľné a predajné pre každého zrozumiteľné. S tým, že ozrkadlená aj tá zmena a požiadavka základnej umeleckej školy. V tejto súvislosti poviem ešte, alebo teda musíte to, to je už všetko. Všetko. Tak ešte máme, bola tu žiadosť, pani riaditeľka odišla asi neviem, či niekomu, alebo teda bola na komisii prejednávaná vlastnejšia požiadavka o zvýšenie mesačného príspevku v EŠKD. Ja to prečítam. Základná škola Veľký Šariš žiada o zvýšenie mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov spojených s výchovno-vzdelávacou činnosťou EŠKD. Zvýšenie príspevku žiadam pri úhrade z 3 eur na 5 eur pre druhé dieťa. Bezplatne pre tretie a viac deti. V duchu tak, ako má v podstate základná umelecká škola. Odôvodnenie zmeny. Tretie oddelenie EŠKD má od 1.7.2016 obvezov vychovateľky 100%. Od 1.7.2016 je úprava platov pedagogických zamestnancov o 6% zvýšená, čo si vyžaduje aj úpravu rozpočtu miest EŠKD. A ešte predsa mi je jedno, kde žiadajú ešte upraviť sumu na 10 centov na jeden vydaný obed do sumy 5 centov. Tam sa priznám, že tam vznikol len jeden preklad, malo byť správne na roku VZN v paragrafe 4 odseku 6 má byť suma 10 centov na jeden vydaný obed, ktoré už bolo schválené s Košim mestským zastupiteľstvom. Toto je len také pripomienky na VZN. Takže pán Inštanský odbáral odpravu. Začneme teda týmito pripomienkami doma, čiže to pripomienkov od základnej školy, ktoré je na navýšenie. Hovorí sa to v paragrafe 15, paragrafe 5, školských kurz detí, a to je to, že uhrada zákonný zástupca súčasnej stavby je, že uhrada zákonný zástupca žiaka vo výške 7 eur pre prvé dieťa a 3 eur pre každé ďalšie dieťa a navrhuje to zmeniť na 7 eur pre prvé dieťa, 5 eur pre druhé dieťa a tretie a viac deti bezplatné. Takže vaše názory k tomuto návrhu, pokiaľ máte nejaké, pokiaľ nie, tak budeme hlasovať o toto návrhu zmeny, alebo teda tie pripomienky, či budeme akcentovať, alebo nebudeme. Takže pýtam sa, kto je za to, aby sme akceptovali túto pripomienku, zapracovať do ZNK, nikdy nerobili.
Zástupca 1. Čiže tá sa to bude zastupovaný do Čovieka Bola. A druhá premienka bolo to navýšenie v paragrafe 4, odseku 6, 10 centov na jeden vydaný opäť z uvedenej zmeny, z uvedenej sumy 5 centov. Toto už bolo schválené polutnovovanie. Takže prosím, dá sa znova, má niekto podnotné nejakú premienku? Pokiaľ ne, tak to súhlasí s tým navýšením. A to je premienky v výdobku. Ďakujem, dobrá všetci. Čiže aj to je schválené. Sú ešte nejaké ďalšie z vašej strany, nejaké pripomienky alebo poznámky k tomuto materiálu? Pokiaľ nie, poprosím návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Veľkú Čadiši schváľuje DZN 4/2016 o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu výdavkov v školách pod verejné zdieľovanie pôsobnosti mesta Veľký Čadiš. Tak. Sú nejaké pripomienky ďalšie? Nie sú nejaká hlasovať, alebo dnes nejaké súhlasky, dvihne ruku. Ďakujem, schválené všetkými hlasmi. Takže môžeme sa vrátiť k tomu materiálu, ktorý bol riešený. Čiže vrátim do momentu, ale teda tým upravím rozpúka, ale to ešte ešte, áno. Thank you.
Viem. Prosím, či nejaké otázky? Rozdiel. Dobre, takže má to nejaký chcel vyspieť ešte? Len chcem, ako to uznesenie doplníme, to znamená, lebo potrebovali sme zapojiť ďalšiu časť prostriedkov z rezervného fondu. Čiže nie, nezostane tam teraz 62, ale zapojíme ešte ďalších 42. Preto doplníme to uznesenie, to znamená, že je to návrh na schválenie tejto zmeny a mestské zastupiteľstvo schváľuje použitie rezervného fondu vyššie 42 000 na čerpanie kapitálových výdavkov v rozpočte na rok 2016. Čiže znovu to doplníme ešte navyše. Je to jedno dostane 20? Dostane na 20. 40, zo 62 sme 42 opravdu. 42. Dobre, myslím, že teraz už stanoviska komisii k tomuto ukladanému asi nevedeme, takže poprosím. Sama, ten video, čo sa tým mali, ktorý sa veľmi vyskúrie, nečiť, ako mi si odporúčila, aby to
osoby, ktorá tým fakt nešla mňa, že vlastne hodne zmeny pôvodného uznesenia a do jej de facto bytu, do ktorého mala slavná ona, proste sa mala komisia ešte na rejde, keď by bola svojica všetko firma. Keď sme toho vnitri na rejde, čo by to vyzvali. Kedy si sme jednali nieko na rejde, ktorý si prvom? To je postupe na rejde, ktorý. To sama znamená, že ona s dvoma deťmi. A ten byt, ktorý dostala pôvodne, tam mám zastupiteľstvo je dvoma deťmi, tak zase ďalšie povedz, prečne je tak stanovisko. Najmä byt číslo 24 v bytovom dome na ulici Južnej číslo 3, ktorý bol pôvodne odsúhlasený pre pani Bujkovú a bude voľný od 1.8.2016 a je menšej rozlohy. Sociálna bytová komisia odporúča pridať pre žiadateľa s jedným z dvomi osobami. Sociálna bytová komisia odporúčila žiadateľku pani Luciu Burášovú, v podstate mala by ho obývať s otcom svojím. Za takéto rozhodnutie boli 4 do 6 členov sociálnej bytovej komisie. Všetko? Vy vlastne hlásite, že poprosím návod uznesenia. Ale zvládujete, ja nebojím, bojím na jednom pýtu na vojci.
pánovi Milovi, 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 moment, ak by bolo stanovisko komisie, bolo, že neskôr. Dobre, pardon, pardon, áno, sme na to tak, či ja som pochopil, som, že to má trošku dlhšie vedenia. Dobre, takže nie, uznesenie je formulované pozitívne, čiže ideme hlasovať. To je za to, aby toto uznesenie bolo prijaté, nedvihne ruku. Nikto, kto je proti? 3. Ďakujem, kto sa zdržal? Čiže 6 by malo byť teda niektoré aj proti. Nebolo. 1 hlasoval? Ja som nehlasoval. Takže 5 a 1 hlasoval. Ja som povedal, že slovo, čo si to vybral, ak som bol tam pri obrazovky. Dobre. Ďalším bodom je návrh na delimitáciu majetku mesta Roky Čariš do správy technických služieb Roky Čariš. Čiže to asi mám mangal. Na základe požiadavky technických služieb Roky Čariš mestom predložený nižšie vlastne uvedený výsledný služba zazeraný traktor. Zároveň na skutočnú štátu technika má slúžiť pre potreby technických služieb. Preto máme návrh na zverejnenie do správy technických služieb. V podstate máte predložené inventárne číslo aj obstarávaciu hodnotu. Táto technika bola na súlade s schváleným zoznamom tej techniky, ktorá sa mala na kúpovať pre potreby. Prosím, za rozpravu. Finančná komisia bude mať stanovisko, zrejme. Finančná komisia odporúča deliminovať majetok do správy technických služieb. Deliminovať. Deliminovať. Dobre. Sú nejaké ďalšie pripomienky, alebo pristupujem k tomu? Pokiaľ neprosím na uznesenia. Mestský zastupiteľ som už museli si spolili zverejne zúdelného majetku mesta do správy technických služieb do Roky Čariš podľa priloženého zoznamu inventárne číslo 6175 názov vysokotlakový čistič Kreker HDS 716 v cene 2200 eur 6176 záhradný traktor na C38 v cene 385 eur. Ďakujem. Nechám, malo sú pripomienky, nesú, nechám hlasovať za súhlasný, zvíde ruku. Všetci. Ďalší bod 1.4 na špeciálne rovodné obrazovanie, ktoré je pre výkon ťažovných činností, nech sa páči. V podstate ja som dostancoval, tak pán Marko nie je ohľadné pripomí, ale žiadal na špeciálneho vlastného pracovného stroja pre výkon ťažbových činností vlastných vlastných Čariš. Jedná sa o lesný krosový traktor so špeciálnou lesnou nadstavbou, rampovač, nabíjač, speda, oplašenie, výbornou krosovou súprava a hydraulickou rukou. Vykonaná cena obstarávacej súpravy je do 50 000 eur. Pre potreby mestského podniku Revičovej SRO a objem plánovanej ročnej ťažby je postačujúce obstaranie už používaného mechanizačného prostriedku z uvedených dôvodov. A ten prvé úspora priamých nákladov. Neviem, či potrebujem čítať úplne všetky tieto dôvody, ale pán Marko ich to dostatočne vysvetlil, ale tých dôvodov ako dospora nákladov, operatívnosť a diverzifikácia. Ďakujem, otvorám rozpravu. Ďakujem všetci.
Ďalším bodom je úprava základných dokumentov spoločnosti mestských podnik Rozmýšľali, že ZO. Takže v podstate dňa 7.6.16 zložilo zasadnutie dozornej rady. Na prvé to zasadnutie boli prerokované nasledovné body, ako je oslovenie spoločnosti Lesový kvartál s výhľadom pre najbližšou dobu možnosť využitia lesnej drevnej hmoty do potreby výroby štiepku do potrebné mesta, predaj investícií a opravu, úpravu a odmet pre konateľa členov dozornej rady a zateplenie bytovky pri Bytočnom 12. Z hľadom navýšenia prekladá predkladá mesto návrh na úpravu základných dokumentov spoločnosti, ktorým dôjde k zmene odmeňovania konateľov. Výška odmeny plní jednak, na to si dovolil, že výška odmeny jednak plní úlohu motivačnú, čiže zasluha za lepšie hospodárske výsledky, ale taktiež aj odzrkadlením miery zodpovednosti, ktorú funkciu konateľa obnáša. Podobne je miera zodpovednosti ako aj aktivné prístupnosť členov dozornej rady odzrkadlením návrhu výšky tých odmien. V tomto prípade predávame návrh, ktorým sa zvýši odmena paušálna 8-mesačná na výšku 250 eur pre pána inžiniera Ivanka a 100 eur mesačne pre pána magistra Pavlíka. A zároveň predávame návrh za odmenu pre člena dozornej rady vo výške 50 eur za jedno zasadnutie. Tak, pani do návrh, prosím, čo nám rozpravu. Chcem opýtať, že zapisovateľom tam je City Inoko, či? V podstate áno. Máš nejakú odmenu? Nie, je to tak riešené. Moje odpravo je dobrý pocit. No nie, že som mám ponávrom aj tebe odmenu. Lebo v podstate ten zapisovateľ sa najviac zahrie na tú cenu. Čiže zlý. A ešte keď ja by som navrhol tým tam je
zodpovedný ako štát, úrovna konateľ za tú časť, ktorá to má na starosti a v správe, a ten sa bude zodpovedať do zornej rade a to zorná rada podá informácie mestskému zastupiteľu. Ešte niečo? Dobre, ďalší. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky alebo pripomienky, prosím na uznesenia. Ďakujem, bolo prijaté. Máme ďalší, ktorý
výbor doplnený, to je 14-7 zmena členov finančnej komisie. Prosím pána poslanca, je prezentoval návrh. To som bol ja. Pánovi. Ja navrhujem za seba návrhu a môžeme s tým zastupiteľstvu schváliť uznesenie zmenu obsadenia komisie finančnej škodovej a správy majetku. Teda za mňa pána inžiniera Slavomíra Bernáta, ktorý býva na ulici Lebovej 10, Berký Šarif. Pán Bernát je majiteľom, spolumajiteľom firmy Premetal, kde sa venuje ekonomike a 20 rokov a teda aj problematike eurofondov v tejto oblasti a myslím, že bude prínosom pre komisiu finančnú škodovú a správy majetku. Prosím, ktorá mu správu, sa páči. Pokiaľ nenájdem človeka, ktorý je fakt si bez zájmu, som na
sme otvorili aj túto tému, o ktorej bolo diskutovať. Nemám problém stiahnuť tento návrh, už práve sa doma aj v septembri, chcel som to otvoriť na tomto zastupiteľstve, aby bolo jasné. Ja nemám vlastne záujem na to tlačiť na chvíľu, pokiaľ to nie je, pokiaľ to nie je voľa, viem, že nie je, takže ja tento návrh stiahujem, ale podám v septembri. Dobre, takže návrh bol stiahnutý. Máme ďalší návrh, 11.8. Návrh upravy vstupného na Šarišský hrad, prečo na veľkého Šariša, ktorý ste nikto. Nezapáči na prvý. Na také mesta som si stiahol návštevný poriadok hradu Šariš. A dostal som podnety od občanov v rámci článku vstupné. Je asi 6-7 odrážok, predpokladám. Je tam aj permanentka na rok 20 eur a pre obyvateľov veľkého Šariša 10 eur. Ja navrhujem na základe pripomienok od občanov, aby sme spravili vstup na hrad pre veľkošarišanov alebo pre občanov veľkého Šariša za 0 eur za vstup. V prípade ešte s dodatkom, že v prípade nepreukázania sa občianským preukázom bude možnosť uplatniť vrátenie do 14 dní s platným dokladom a občianským preukázom. Ale ešte raz môžem. Čiže pre občanov veľkého Šariša navrhujem vstup za 0 eur. Znamená zadarmo. A v prípade nepreukázania sa občianským preukázom bude možnosť si uplatniť vrátenie do 14 dní. Tým, že donesie občiansky preukáz a aj doklad sa to hlavne. Na. Musí si vyšľapať. Musí si vyšľapať. Musí si vyšľapať. Musí si vyšľapať. Ale z ruksakom. To už komplikované toto kráča. Ide mi o to, že sa stane, že určite zabudí ten občiansky preukáz, že to bude zúdať ťažko dokazovať. Potom nezabudí. Ale potom to nezabudí. Keď je osobne známy tomu? Nie. Určite to teraz tým bude písať tiežko. Takže môžu sa preukázať aj o iných dodatkoch. Tak môžeme aj úplne. Nie počo občiansky prihľada s nikomu. Nie počo občiansky prihľada. Môžeme aj celý žiť do žádom. Jedno euro, to dáme
bol som z ňavu, kde sa chcem na osamodne. 100% mu zdávo, keď je sa... 100% mu zdávo. Dokon sa má 50 centov. No dobre. Takže máme tu na návrh. Chce sa všetko vyjadriť? Čiže budeme znova hlasovať na prvom návrhu, nie o uznesení. Takže máme tu návrh, aby sa upravilo vstupné na 0 euro, s tým, že musí byť preukázaná na totožnosť. Čo s tým návrhom súhlasí? No, kedy to bude platiť? Ten, kto sa pláme o či bude, to už sa návrh prejde, čo sa to už sa návrh, ako kedy bude platiť. Preukáže svoju totožnosť, to stačí, musí preukázať totožnosť. Čiže to preukáže občianským preukázom, alebo vodičákom, alebo cestom, je to jedno. S fotografiami. Teraz sa podľa, že zadarmo je jeden deň stále. Áno, viedme si, že prvá nedela, že sa chce vždy dali. My chceme, že či má trvať pobytnosť aj mesta, tak nie len totožnosť, pretože je obyvateľ mesta. Na niektorých týchto nemá. Dobre, teraz momentálne prosím vás takto, poďme predmýšľu postupne, aby sa povedli predu. Prvá vec je, či sa vôbec ideme na to, že budú Šarišania mať 0 vstupné. Potom sa budeme baviť o tých detailoch, akým spôsobom zabezpečiť. Dobre, takže kto súhlasí s tým návrhom pána Prehlina, že Šarišania na hrade budú platiť, nezvykne ruku. Dobre, čiže 8. Čiže toto platí, ak teda môžeme sa baviť o detailoch, akým spôsobom to zapovedať, zformulovať. Takže pán Prehlin, prosím vás, sformulujte návrh uznesenia, kde bude dané, akým spôsobom teda to bude realizované. Takže mestské zastupiteľstvo stanovuje článok 5 vstupné na štvrtom poriadku hradu Šariš. Pre obyvateľov mestského Šariša vstup 0 eur. Po preukázaní sa dokladom totožnosti. Takže tu to a plus sme sa na komisii finančnej zhodli.
je tu návrh na zrušenie toho uznesení toho posledného predkladania tých polročných správ a predkladanie správ o spotrebe a šetrení energie vzhľadom na tie skutočnosti, že aj tie energie prešlo nejaký čas, urobili sa obstarené správanie a minulo sa osvetlenie a tak ďalej, čiže momentálne to nie je tak aktuálne, ako to bolo v tom čase, keď to uznesenie bolo vyjímané a to posledné je to predkladanie tých správ. Ja to už tak troška verím, že to je formálne a myslím, že každý má dostatok informácií a ak niečo potrebuje od príslušného vedenia, niečo čokoľvek, či už chcete interpelácie. Čiže posledné uznesenie, 27/2007 a na opačnej strane predposledné 257, na 7. strane 257. Čiže pokiaľ máte k tým uzneseniam, ktoré tu sú nejaké otázky, tak sú tu zamestnancie, nech sa páči otázky k plným uzneseniam vo všeobecnosti, či sú nejaké otázky. Je to treba zmeniť na požiadanie na najvyššie. Ešte raz. Ktoré? Návrh na prvodenie správy činnosti nie do 30 dní, ale požiadanie. To je normálne, keď máte vlastný tak prácky žiadať. To by ťať nemusíme dať. Tak povinnosť to zmiňujú vás normálne zachovacieho poriadku. Komisia vykázala z toho, že zastupiteľstva sú každým reziánskom. Tak my chceli trošku odkremeniť, hej, z toho dôvodu sme dali návrh na zrušenie toho uznesenia, hej, toho hlavného bodu. Čo je to, ten výpadal? No, to je cieľ. Teraz návrh na zruženie, tak dobre, ešte sú nejaké k tomuto bodu, pokiaľ nie, tak si poprosil o návrh uznesenia. Ako tak, je to na zmaženie, ja myslím... No tak, tak je to návrh na takové mese postupne, aby sme sa z toho dostali nejako, čiže ideme takto. Je to návrh, takže poďme, je to návrh na zrušenie uznesenia číslo 27. Dajme to vás sobrhnúť, nie? Je, dáme to na návrh. Zároveň na zrušenie uznesenia návrh, takže kto súhlasí s tým, aby sa zrušilo uznesenie číslo 27 z roku 2007, vydvihne ruku. Ďakujem. Bolo teda zrušené, teda návrh bol prijatý. Kto súhlasí, aby bolo zrušené uznesenie číslo 257 z roku 2007, vydvihne ruku. Na 7. strane. 7. strane do rozhodu. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dobre, 9, všetkými hlasmi. A teraz môžeme dať návrh uznesenia. Dobre, tam máme ešte to opravnenie. Ešte raz na opravnenie. Takže do konca je to opravnenie. A, upravuje, alebo ja. Ruší uznesenia jedno, dáme jedno druhé a schváľuje. Čiže takto. Môžem čítať? Áno. Čiže mestské zastupiteľstvo vo Veľkom Šariši berie na vedomie kontrolu plnenia prijatých uznesení. Ruší uznesenie číslo 257/2013/11/14. Ruší uznesenie číslo 27/2007/4/M. A doplňa uznesenie číslo 148/2015/10/4/M o nasledovný nový bod číslo 6. Oprávnenie pre, čiže mestské zastupiteľstvo
schváľuje oprávnenie pre riaditeľa technických služieb na vykonávanie rozpočtových zmien, pomočka, presun medzi položkami, v zátvorke aj medzi rôznymi programami v rámci schváleného rozpočtu technických služieb s ročným limitom 3000 eur mimo presunu na mzdové prostriedky. Ďakujem. Sú nejaké pripomienky? Pokiaľ nenechám hlasovať o súhlasí s návrhom uznesenia, dvihne ruku. Ďakujem všetkými hlasmi. Tak 12.2. Plán činnosti na druhý porok. Nechám hlasovať, kto súhlasí s týmto návrhom uznesenia, dvihne ruku. Ďakujem všetkými hlasmi. Tak, dobojovali sme sa k 14. bodu interpelácie, takže pokiaľ ešte máte nejaké konkrétne veci na nás, páči. Ale tak bez toho, že sme nevedeli, aké číslo ťažké sa môžeme niečo odrádiť.
dve možnosti, buď to riešiť týmto spôsobom, že zrejme sami, alebo druhá vec je spraviť zmluvu v Prešove, takže uvidíme, kde bude náklady riešiť. Nie je tam zákon tak, že by nám mestskú policiu, tak musíme mať tam? Nie, nie, nie. Tam mestská policia nesmie zasahovať na území iného mesta, ktoré má zriadenú mestskú policiu. Tým pádom, že mesto Vestišťany má zriadenú mestskú policiu, mestskú Prešov nemôže zasahovať na našu mesta. Čiže musíme mať složenú. No, je to ešte jedna možnosť, zvažujeme to, že to dosť jednu jednu možnosť, nekoľko my tú mestskú policiu nemáme, a zrejme ešte to všetko nebudeme mať. Je to aj možnosť riešiť proste, že by sme spravili spolu s mestskou policiou Prešovou, ale s Prešovou, nie s mestskou policiou, čo by mali pôsobisko aj na našom území. Sú také brigády, že proste majú proste spojené policie, ako mestské, že je to také tiež variant. A len prvá vec, že mala byť, až myslela, čo to je to, tá suma nejaká, ktorá je nevyhnutná na to, že je to. Takže, ale je to, že sa poprosil, keď bolo možné aj nejaký návrh pripraviť. No a potom by sme to napredložili na najvyššie naše videostre. Dobre, že teraz včera bol článok o Fordzari Ľubotice, opisujú dôvu mesta policie. No, dá sa to povedať, áno. No by si to psal, ale určite. No, najvodný kontrola. Dobre, tam je, tam sa môžeme dozrieť, čo to je stáva. Ja si to poznať, ja to si chcem spýtať na mestskú policiu, že by to označalo, aké by nebolo policii. Dobre, ešte máme niečo, prosím vás, pani. Líte sa nám prázdniny. Mestský rozhľad. Budúci rok čaká mesto Vrchyšari ako výročie, veľké číslo. Ako sa zhruba, poďme ako sme ďaleko štádiu. Dobre, áno, dobre, to budeme z informácie dať. Čiže zriadili sme pracovné komisie, ktoré majú vlastne za úlohu pripraviť v jednotlivých oblastiach nejaký solidný priebeh toho roku celého výročia Šariča. Prvá komisia, začne teda od mestského úradu, to je komisia vlastne, ktorá som povedal, že je zodpovedá za to Benovská. Je to otázka organizácie ich oslav hradiska mesta. Zatiaľ predbežne predpokladáme s tým, že by sa spravilo slavnostné zastupiteľstvo, kde by sme chceli nejakým spôsobom oceniť zaslúžilých Šaričanov. Samozrejme za prítomnosti aj nejakých čestných hostí. Tým, že predpokladáme, že sme dali vyrobiť buď medaily, alebo čestné plakety, ktoré by sa dávali tým čestným občanom. Ďalšia vec je otázka samotných, prebehu samotných oslav. Predpokladáme, že mohli byť niekedy v septembri. S tým, že dá sa iba pochádzať ze pokladov. V septembri počítame, že bude robiť Ľudská tú znova tú akciu Šarišan na Šarišu. A chceli to robiť tak, že vlastne tu samotný koncert by riešila Ľudská na ihrisku a mesto by riešilo oslavy v centre mesta, to znamená buď nejakým formou jarmoku alebo nejakých takýchto oslav, jak tu na Šarišu koncovila zboli, tam je nejaké radničné, neviem, čo také tu bolo. Čiže ten program sme ešte domysleli, samozrejme k tomu. Ďalšie je kultúrna komisia, ide za Kiskom, čiže Kisko vlastne rieši a bude sa zapájať do tejto oslavy vonku v meste ako hlavný organizátor. Plus Kisko má samozrejme ešte otázku rôznych výstav. Samozrejme tá akcia na hrade, Šarišské hradné hry, ktoré by mali byť takými vrcholení tiež. A ďalšie akcie, ktoré pripravujú tie oblasti kultúry. Samostatnú komisiu sme spravili muzeálnu, ktorá by vlastne riešila poprvé expozíciu, historickú expozíciu v muzeu a po druhé rieši už teraz momentálne vlastne prípravu publikácie o Šariši, ktorá bude proste zložená z príspevkov Šarišanov a vlastne by mala pokrývať celý rozsah toho života takou formou, čo som povedal, príspevkov. Niečo podobne, ktorý sa týkal príbehy z Prešova, bola vydaná na minulý rok, to je toto zaujímavá. To je toto. Ďalej, no, chceli by sme v rámci tej historickej komisie ešte riešiť aj také veci, ako napríklad renováciu Mlynskej Turky. Začali sme tam už robiť nejaké opatrenia, nakoľko
je možné to brať ako kultúrnu pamiatku, takže máme nárok žiadanie ministerstvo kultúry na tých finančných príspevkov. Je možné až prevýšiť 8000 eur, ale máme prvý odhad na rekonštrukciu Mlynskej Turky, tak kompletná rekonštrukcia 35000, a potom koľko pôjdeme dole, tak toľko spravia. To je Mlynská Turka. A ešte by sme chceli, a teda každopádne začíname riešiť aj otázku, viete, sme si niekedy všimli, že na cintoríne máme ešte vojenský cintorín. Ja som si vždy myslel, že je prázdne, ale není prázdny, tam tie časti pri brane. Sú tam pochovaní vojaci, ktorí tu nás zahynuli pri vojne, keď tu bola Maďarská republika rád. Čiže tam by sme chceli prijaviť opatrenia, máme už dokonca aj mena a celú tú agendu týchto ľudí. Dokonca sme už dostali aj príspevok, vychádza to približne asi 45 eur na rok na jeden rok. Takže momentálne ja zháňam cez klub generálov jednak a jednak cez Svet protifašistických bojovníkov aktérov, ktorí sa toho zapojili, aby sme ten cintorín dali do toho poriadku, aby vyzeral proste ako cintorín. No, je tu má otázka takisto od občanov, ako hovorí pán Peregrín, preč, alebo čo spravíme s tým pomníkom ruských pilotov, ktorý bol tu na námestí a ktorý bol tu aj vysťahovaný na cintorín. A je to pomník reálne zahynutých vojakov tu na území Šariš. Tam je trošku problém v tom, že poprvé musíme nájsť pre neho ono nejaké solidné miesto, kde by sme ho dali, keď to chceme mať. A po druhé, je to otázka obnoviť a toho pamätníka. Zase tú obnovu chceme riešiť cez tie organizácie vojenské a prípadne aj za účasti Rusov, ktorí sa také veci angažujú. Dôležitejšie je nájsť to miesto. To sú týchto. Potom máme školskú komisiu ešte. Tam sú zahrnuté naše školy, ktoré pripravujú podujatia. Takže skoro pani rejiteľka pripravujú nejaké stretnutie spolužiakov. Mala by to byť akcia väčšia v rámci školy s koncertom. No a ja pripravím tiež jednu akciu, ale to ani nebudem rozprávať, niečo sa podarí. Mala by to byť taká tiež hodnotnejšia akcia na území Šariša. Teraz asi všetko. Ja poviem, že keď sa majú vyžiť, tak to je presa, také niečo ako vyrišta, tak to bolo by vhodné, takže možno to sa nejaké úpravy tam, lebo sa to nezdíme. No, to sú dobro, máme aj športovú komisiu, ktoré som to pripomenul. Čiže športovci, poprvé, ste možno zaregistrovali, že športovci už dostali tie slúbené sedačky plastové. Na pozornosť, tak mali by dať, čo teraz robiť, že vieme proste upraviť to. No, tedy nie. Treba to dohodnú nejakú sa predtým, alebo to spolu, a že ako, ako personálne a... No, personálne sa takým spôsobom sa spravili do Sabolonu. Dostali sport fotbalistí 5000 eur. 3000 dali do sedačky, majú 2000 ešte. My vám tam môžeme poskytnúť zamiesto, ja vám, ale sport fotbalistí môžeme poskytnúť zamiesto v podstate na tých schopných remeselníkov, ktorých máme tu na ulici, ináč máme nič. Nepočítam už žiadne investície finančné, nakoľko to bola investícia tých 5000 eur, čo dostali Vani od pivovaru. No, ale dobre, toto hovoríme o meste, je to majetok mesta. Nie je to majetok futbalistov, nie je to nič. Oni, povedzme, tie peniaze, čo prišli, sa postarajú o to, čo sa týka čo najviac úzko tam to boli peniaze účelovo viazané, jednoznačne od pivovaru, na realizáciu nových sedačiek. No, ale tam je toho viac, nie len sedačiek. No tak na to dosiaľ 20 tisíc. 20 tisíc na prevádzky tohto, a to si pomohlo klubu, nie na rekonštrukciu. Rekonštrukciu, takto, rekonštrukciu zariadenia telových hoví. Ja som mal minulé rokovania aj s futbalistami, aj s polkármi. My rekonštrukciu poprvé nemáme z pláne, my máme z zmluvy, ktorá je napravená aj na zmluva s sportovými klubmi. Máme robiť nejaké úpravy, tak presne definované, ináč majú robiť si úpravy oni, obidva kľudy, aj šport, aj fotbalovia, aj pokáž. To je jedna vec, druhá vec, ale máme to, že proste nemáme vyšlenia posled. Keď sme chceli do nejakej výzvy, je tu problém ten, že vlastne tie dva kľudy sa nevedajú do tromady. Tak o to nejde, lebo to majú to ako mesta, ako taký. Oni sú len v podnájme, pretože hlavný kontrolo toho bylo zrejme. Ja vám hovorím o tom, že by sme si my nevyrobili tá hampu, na budúci rok, lebo je tam potrebné minimálne sociálne zariadenia dajte takého stavu, aby to bolo v dispozícii verejnosti. Lebo oni, čo sa týka pre ich potreby, povinnosti, čo musia mať pri futbale ako športovci, tak toto majú urobené, aby mohli ísť aspoň do ligy, aby splňali podmienky.
ale tam bude aj verejnosť, bude sa to hýbať väčšou. To ja len sa rozprávam. Ja rozumiem, ja ťa slyšel, že tam aj pokiaľ ide, postavíme chemické, dobre, to je jedna vec. Môže tam aj niečo iné. Máme tam nemáme nič iné. No ale vyzerá to, ako to vyzerá. Ale my tam nič iné nemáme, to znamená, že tie priestory, ktoré majú prenajaté, tie by si mali sa starať o nich tak, takéto, budú by si mali starať o nich. Je tam napríklad nevyužitá tá časť, čo bola kaviareň alebo krčmička malá. Je tam pritom sociálne, ktoré by bolo vhodné dať do kopy, lebo verejnosť, čo pí na kúpa, nemá kde ísť na to, povedzme, na toalety. A teda to len hovorím ako také fakty, nehovorím o niečom inom. Dobre, tak sme na to vyšlení finančné prostriedky. Momentálne to finančné prostriedky vyšlenie nemáme. Že by musí to ísť. Čiže treba dodať návrh do rozpočtu vyšlení prostriedky a môžeme sa o tom baviť ďalej. Ešte takto. Čo je za to miesto? My sme mali aj posiedenie, ale som bol na skutkovej komisii. Prešlo, učiteľstvo zaujímavé, prešlo,
Ja mám dva veci. Jedna, ktorá je, oslovila pani učiteľka Očipová včera, potrebovala sa dostať na Sýrisko a dostala informáciu z programu, že pán Bicak spravuje kľúče od Sýriska v hore, teda tú balové, tú umelá tráva. Nakoniec, keďže sa kľúčom nedopatrala, dostala takú informáciu, že sa má previesť pomedzi nejaké poproti, že ako by som poprosil, aby sme to trošku dali na nejaký prevádzkový predat, neviem, či na finančie dať na komisiu športovú, alebo chcete si povedať, ale poprosil som, že sa na to pozrieť, aby to fungovalo tak normálne, aby sa to nechodilo cez svetivo, to je jedna vec. A potom ešte ma včera odstavila pani Kovačíková, že ktorá nedostali odpoveď od vás pán primátor ohľadom vody alebo ohľadom veľkej mláky, ktorá tam je pred nimi, tak vody transformovaná. Že vraj ste si uvidili, že sa tam pôjdete na to pozrieť, že ste sa tam pôjdeť. Ako to tak informácie som dostal presovaný. Môžete sa povedať, že nám vedela všetko nám ďalej spôsobiť. Ja ich ďalej ďalej. Čiže teraz, ak bolo spomínané aj vám, čo tam boli tie otázky finančných personov, je zpracovaný ten prehľad tých programových miest v Čajšum. Takže... Neviem, bude to možné, nespomínam sa, takže neviem. Tak až keď sa môžete na to pozrieť a posunúť to. Ako to bola pani Kovačíková? Štefana. Mne sa dúta cesta, opred celý. Toľko odo mňa, od mňa to začalo. Sám sa takto nechá vôbec prejsť po ulici, keď mám či... Na tom siakne po čase, ale ja prší, tak tam nie... Ako nie, určite je viac tých miest, ale to sú posledné podnety, ktoré som dostal bez nás. Dobre. Dobre, máme ešte chlapie niečo, lebo môžeme... Pani Komisne, Všenická ulica, ten rybok po pravej strane, keď ideme ku kostolu pred Pečnovom okolo Prikutena, tam po každej väčšej búrke ako je po poslednej, ten rybok by som poprosil technické služby vyčistiť. Neviem, či tam sa to dá nejak ináč riešiť, ale za každým sa to rýchlo zabije a voda vyteká, takže skúšam je to záhrať a tak ďalej. A to je... PSK. Tiež po budke vlastne ide hlina a kamene dole na cestu. O to sa drevné služby starajú občas, ale všimol som si plný kanál, tam vynikal minule. A no, neviem, či by, aj takisto, či by nebol dobre vyzvať tých majiteľov tej cesty, pokážem, že sú to na nej. Tam cesta neexistuje, tam cesta neexistuje. No dobre, sú tam ľudia, ktorí musí nejaký majiteľ. Tá cesta sa s prekladom zrobiť tam nejaký prekol. Tá cesta nám stojí veľa peňazí, lebo tam vozíme a vozíme a oni to proste vyvažajú a vyvažajú, ale to nie je ulica. A nie je ani naša. Názov je? Naša, no však to je zaujímavé, tie veci máme viac. Čiže my tam máme z toho, mesto má z toho, myslím, ale to sa nemá celé, že? Máme 3 metre. Ale nie celú, celé peňazí udržujú. A tá čistička pod ulicou pod druhou na konci? To je tam vyriešené, je to nefunkčná, musíme sa zažiť tak smrdi. Mám sa tam zavážiť. Nemajú to zvýdala. No, vieme, že to vôbec nevieme. Tak ona je to, že nefunkčná. Neviem, či sú napojení, či nie sú. Čo tam smrdi, potom sa zvýdala. Neustalo to tak tam, jak na väčšiu pandémiu. Dávajú to, že si tam zmiňujú. Nechodia informácie o obrovských predávačov.
Nedá sa robiť kvôli tomu, že proste je veľmi nízka voda a ešte by
páni, ja vám ďakujem, prajem spokojne a kľudne hlavne, pretože ja teda viam si niečo. Čo skoro. Aby sme nemuseli riešiť nejaké tromariny, ja minule som šiel iba na víkend, tiež aby sme potom podpisky vládami Vilka už volali po nám, keďže padajú duby. Tak dúfam, že také nebudem musieť riešiť.